plánoch. Tak ideme na to, Miro Pospíchal, Rocky štát, Simon druhý, Becker tretí, tam pozerá na stolaní tej prvej na otočivej. Všetko to vedie Pospíchal, to je správne. Toto je, že bude skúšať niekto, ktorá Milan tam doprčal neskutočne rýchlo. Tak tam je už naozaj, ani vlas by ste tam nedokali medzi Nikom Lokánov. A bohužiaľ po náraze opäť trošku stráca Miňo Becker tempo, to znamená, venujeme sa už na dvojici Miroslav Pospíchal a Jozef Zimmerman. Jožko podoháňa, to je tu Mira Pospíchal takými drobnými boskami. Na toto sú autokrosári zvyknutí. Miňo Becker teda do tretice stojí tu na okruhu, čo sa mi vôbec nepáči, ale bol to pekný výkon, sympatický od tohto najmladšieho zástupcu. Preto to, ktorý mám to možno sledovať v tejto divízii. Miro Pospíchal pokiaľ na Nika v káde, táde, aby to bolo čo Obávam sa, že ani samotné finále nebude takéto